takto to môže vyzerať niekedy aj behind the scenes v štúdiu. Keď sa nastavujú veci, tak som rád, že ste došli v celkom príjemnom počte, aj napriek tomu, že je teplo alebo prší. A dneska máme CEO Finaxu, Juraja Hrbatého, ktorý vybudoval vo veľmi konkurenčnom a ťažkom prostredí, minimálne čo sa týka aj mediálnej pozornosti, aj tej všeobecnej témy peniaze, je to veľmi citlivá téma. Povedzme, že love brand, alebo veľa Slovákov vníma Finax, možno vďaka vám začalo veľa ľudí riešiť pojmy ako ETF-ka a zrazu zistili, čo to je. Zdvihnite ruky, kto tu má nejakú formu ETF-iek. Pozri sa. Wow. Sú tu aj nejakí Finax ľudia? Dobre, super. Tak jak som spomínal aj v nejakých promách a možno niekomu aj z vás, že ja som vlastne, alebo celá mentalita foundera vznikla kvôli tomu, aby sme sa bavili o tej mentalite a o tom, jak ľudia rozmýšľajú nad biznisom ako takým. A mňa osobne až tak úplne nezaujíma ten core business, čiže ja sa tiež nechcem baviť, že či mám nakúpiť zlato, alebo ešte držať bitcoin, alebo ako sa pozerá na tie ETF-ka, ale skôr na to, že jak si ty tú značku skladal. Ale najskôr mi povedz, že keď počuješ Finax, tak čo sa ti s tým spája, nejaké príjemné, pozitívne, čo ťa na tom baví? Ja by som povedal, že spájajú sa mi na tom také dve veci. Jednak sa mi spája banda kolegov, s ktorými proste budujeme svet, alebo to takto poviem, hej, že to, čo možno niekto má v tom, že zachraňuje ľudí ako lekár, tak my to máme možno vo financiách a túto spoločnú hodnotu zdieľame. A druhé je, že vlastne tá druhá strana, že naozaj sa snažíme pomáhať tým ľuďom v tých osobných financiách. Že vôbec to nie je o tom, že dávame im nejaký produkt, že tuto investuj, ale že dávame im víziu, ako žiť kvalitnejší, možno finančne zabezpečenejší život alebo bez menšieho finančného stresu. A to je to, čo nás tak vnútorne naplňa, že toto ja vnímam, že to je Finax. OK, a keď som sa bavil s kamarátom, ktorý nás vlastne prepájal, tak on veľmi dobre pozná tvojich kolegov a presne spomínal, že vy ste super party aj v robote, aj po robote a že je to akoby celý taký manažment kamarátov a firma vznikla aj na základe toho. A keď tu vidím aj viacerých ľudí v publiku, že buď sú súčasťou menších tímov alebo zamestnávajú ľudí, že jak sa tebe podarilo z toho vybudovať takú tú dobrú atmosféru vo firme, lebo to, aspoň teda mám pocit, že aj tu, jak vidím našich kamošov, tak veľa z nás už dneska nerieši, či bude zarábať toľko a toľko peňazí, ale viac, že jak sa cíti v robote a po robote. Až to je veľmi dôležité a chápem, že toto sa vám darí. Neviem, či tak vnímaš. Určite. Je to jedna z vecí, prečo sme podľa mňa, akože ja hovorím, že každý biznis je o ľuďoch. Hej, to znamená, že ak chcete byť úspešní, tak nestačí vám mať len dobrý produkt, ale že je strašne veľa, sú aj za tým ľudia a rôzne nápady. A teraz by som to tak povedal, že ja som vyrastal na biznise, kde ten zákazník bol, že niekde, že úplne na poslednom mieste v tých financiách, hej, že v prvom rade bola naša snaha zarobiť. A že ja toto vnímam, že bohužiaľ, že je to across paušálne takmer všetky finančné inštitúcie, že do istej miery, akože keď to tak poviem nahúvata, že kašľú na zákazníka, alebo slušne som to povedal, sú aj lepšie slova, ale že kašľú na zákazníka, ale že v prvom rade si pozerajú, že koľko zisku mi ostane vo vačku. A preto ja keď som si povedal, že dosť, hej, že v tomto biznise, že toto už nie je štýl, akým chcem ja pracovať, že chcem sa za sebou po 10 rokoch obzrieť a vidieť v tom zmysel a že som niečo vybudoval. A povedal som si, že chcem robiť ten finančný biznis tak, kde na prvom mieste je zákazník a jeho nejaké kebyže dobro, tak ja som zrazu dokázal nájsť na trhu strašne veľa šikovných, kvalitných ľudí, ktorí akože toto nevedeli nikde nájsť, že robili v tých financiách, ale nevedeli tam túto emóciu nájsť. Hej? To znamená, že vďaka tomu ja som dokázal pritiahnuť, že ja keď som prišiel za nejakým kolegom
bývalým alebo niekomu, komu som to predával, alebo príde ku mne niekto dneska na pohovor, ja mu predám túto myšlienku, tak ja v podstate ho mám takmer vždycky nakúpaného. Hej? Že teraz napríklad som dokázal hajrovať, 2 týždne dozadu mi nastúpila kočka, ktorá bola HR talent roka, to znamená, že v pozícii HRistu bola ako keby že najväčší talent do 30 rokov, hej, 2 roky dozadu vyhodnotená cez Ernst & Young, ale akože robila ona pre spoločnosť, ktorú milovala, ale že keď prišiel som za ňou, dostal som nejaký na ňu tip, dali sme si nejaký obed, porozprávali sme sa, že ja som ju tak nakúpil na tú myšlienku, že ona proste, že dneska je a žije už proste Finaxom. Hej. Takže že podľa mňa, že túto emóciu sme tam my dali, alebo že to, že tam máme nielen to, čo hovoríme tým klientom, aj to tak žijeme, tak vďaka tomu sme dokázali tých dobrých ľudí nájsť. Spätne aj ty si bol, keď si začínal vo finance, tiež ten hladný a peniaze bola hlavná motivácia, vlastne, že zákazník, aj mal si to vždy tak, alebo úplne si hovorí, že tlačím to cez svoju... Takto, že prvoplánovo nie, že ja som začínal vlastne s financiami tak, že keď som mal 16 rokov, môj brat sa stal úspešným tenistom, hej, že bol 8 finále, v štvrťfinále Australian Open so Samprasom, vtedy sa svetovou jednotkou, hral na 5 setov, vyhrával 4-2 a potom v zápase proste všetky tie... Áno, prehral. Ale že všetky tie manažerské agentúry, proste oblečenia, rakety sa o neho išli pobiť, proste tam išlo o veľké peniaze. Zrazu Domino mal veľa peňazí a teraz tá manažerská agentúra mu povedala, že Domino, ty musíš si odkladať po kariére, hej, lebo proste potom prestaneš zarábať, nebudeš mať tie peniaze, musíš investovať. Tak v 96. to bolo, že začínal sa kapitalizmus, tu nikto nechyroval. Ešte dneska, keď sa spýtate vašich rodičov, že investovali alebo nejakých známych. Není, akože dobre, že tu sa podvíhalo veľa rúk, ale že dneska to investovanie stále nie je ešte v krvi a vtedy v 96. kámo, že nič, hej. Tak Ďuri, ty máš rád matiku, tak ty budeš sledovať tie investície, že čo to je, hej. Potom prišiel výplach 2001, dotcom bubble, hej, splaslo to, Domino prišiel 80% toho, čo tam mal, hej. A ja som sa teda do toho nejako ponoril, to mi tak nejako ostalo. Začínal som normálne som dvíhal telefóny a zákazníkom som proste odpovedal na ich otázky s investovaním a tak ďalej. No ale postupne som sa dostal do takého biznisu, áno, že proste zomlel ma to, že tá možnosť zarobiť peniaze, ale bohužiaľ, že tie veľké peniaze sa ponúkali tam, kde veľa zarábali na klientoch. Hej, lebo proste bohužiaľ, vieš, že proste ten finančný biznis akokoľvek, či si banka, či si investičný, či si... Dobre, poisťovne až tak možno nie, ale akože tiež tam sú nejaké site, také otázky, že... Ale vieš, že keď robíš investovanie a ty si od klienta vypýtaš 2% na poplatku, tak proste tie 2% tomu klientovi by default budú chýbať na tom výnose, hej, že to neexistuje. Hej. A teraz, keď si vypýtaš viac, tak bude ešte viac a potom už nejakým spôsobom prekročíš tú hranicu. Čiže áno, že bol som taký ten, že Wolf z Wall Street, hej, že keď si pozrieš ten film, tak troška akože nerobil som presne toto, ale pomáhal som to, ne až tak, ale dajme tomu, že pomáhal som to organizovať a pomáhal som akože to tak ako robiť, aby dobre bolo, aby MBSK to ešte nejak tak akože prikryla oči, ale bola to fakt hrana. Alebo si akože proste prišla rakovina a som si uvedomil, že kámo, že čo robíš? Hej, že toto není ten život, ktorý chcem viesť. A proste toto totálne zmenilo môj život, môj životný prístup. Ja hovorím, že rakovina je jedna z najlepších vecí, čo sa mne v živote stala. Že dneska žijem... Vieš, že bola hlavne zo stresu a z roboty? Určite, že keď som to analyzoval, vieš, ja som taký slim, že vieš, že čo, akože áno, že mám možno nejakú predispozíciu väčšiu, čo sa týka nejakej imunity a tak, ale že ten stres u mňa... Ja som bol hrozne vystresovaný vnútorne z toho, že ja tu predávam investície, ale vlastne moji klienti nezarábajú. Hej? Že to bol, potom už som prešiel do nejakej vyššej formy Forex, to je čistý finančný gambling. Hej? A že tí moji klienti, proste štatisticky ideš na akúkoľvek stránku Forexového obchodníka, dole si prečítaš, koľko percent klientov ich prerába, tak priemer v Európskej únii je 80%. Hej? No, tak ako som si povedal, že kámo, že toto sa nedá robiť, som to proste nedal. A som s tým skončil a začal som Finax. No a si povedal, že
sú tam nejaké poplatky, veľká konkurencia, presne, že najkrajšie budovy a najväčšie v mestách sú vždy banky, poisťovne, zaisťovne, čiže tie peniaze tam sú, je to cítiť a presne, že všetci sme po nich z nejakého malého ja hladní. No a keď sa akože ten Finax stávali, tak ešte si pamätáš tie možno brainstormingy sám so sebou, alebo či si mal popísané tabule, že ja to spravím ináč a vlastne tu musím dať takýto poplatok a potom sa to prejaví tu. Že jak sa vlastne takýto nejaký brand buduje, že z nuly? To bolo akože dodnes sa niekedy na tom smejem, že aký som bol neskutočne naivný, ale vyslovene som išiel s tým, že poďme spraviť niečo. Až to už bolo, keď si bol úplne zdravý? A úplne zdravý, vieš, rakovina je také, že áno, že absolvoval som chemoterapiu a povedal mi, že aktuálne nemáte žiadnu rakovinu v tele. Hej, to není, že si zdravý, vieš, že ty chodíš každý rok na testy a modlíš sa, že aby sa tam niečo znova neobjavilo, hej. Ale že to sa ľudia smiali, ja som dovtedy nepredal online produkt. Hej, že nikom, akože, a išiel som predávať online investície, čo akože keď som prišiel do Národnej banky Slovenska, že zakladám obchodníka s cennými papiermi a že ideme predávať online a ideme predávať zhruba za 1% a ideme robiť tieto ETF-ka a že na to, aby sme boli ziskoví, potrebujeme 100 miliónov, čo bol v tom čase akože druhý najväčší nebankový obchodník asi, taká veľkosť. Tí proste mi neverili, že čo tento chlapec akože tu prišiel, že kde nás tu akože, lebo predtým ja som bol na v tom takom inom prostredí a takým ten finančný žralok, že čo tento zrazu tu prišiel. A mal sa normálne kufrík, oblek? To tak oblek asi áno, hej, že, ale akože my sme, ja neviem, akože nepripisujem to, že ten oblek nerobí z teba finančníka, hej, že proste ľudia u nás chodia aj v tričku. Takže dobre, že tí, čo sa stretávajú s klientami, tak aspoň nejakú takú rozhalenku akože máme, hej, alebo niečo, ale jak by som to ešte tak povedal, že išli sme do toho s hroznou naivitou, ale proste s vierou toho, že tu táto vec hrozne chýba. Vieš, niekedy tak možno prirovnávam tomu, že keď som sa, ja neviem, že prišla nejaká Zuzka Čaputová a kandidovala na prezidenta a proste zrazu z nikoho ona akože dokázala proste vyhrať voľby, keď to tak poviem, lebo tu bol hrozný akože spoločenský demand na autenticitu v politike. Hej? A my sme možno ako keby, že asi sme prerazili, alebo že čo najviac vnímam, že tu bol hrozný spoločenský demand na férovú finančnú službu, ktorú akože dovtedy tu akože nebola tá kultúra. A dneska, keď sa na to pozrieš, že ja neviem, napríklad dneska máme Európska centrálna banka, má tie depozitné sadzby 3,75%. A keď sa ty pozrieš na svoj bankový účet, tak ti banka dáva nulu. Hej, to znamená, že na všetky peniaze, čo ty máš, banka aktuálne na tebe zarába 3,75%, pokiaľ tie peniaze ešte nepožičia niekomu inému. Hej, že tento rok tie banky budú mať akože tak neuveriteľné zisky, lebo ešte ich vôbec netlačí konkurencia, nikto nezačal zvyšovať, hej. A preto napríklad, akože, my sme už prišli s nejakými krátkodobými produktami, že s 3,6% výnosom, lebo vidíme, že tu je totálna diera a zrazu, že my na tom produkte selujeme, že polovicu obratu za mesiac po spustení robíme pomaly na tomto produkte, hej. Alebo obratu akože nových peňazí, ktoré k nám prichádzajú. Čiže že to je až neuveriteľné. A stačí len ako keby trocha počúvať ten trh, kde je nejaký demand a urobiť niečo pozitívne, dobré a akože tí ľudia sa na to podľa mňa že úplne že zavesili. OK, čiže ty keď si rozmýšľal nad celým Finaxom, jak to postaviť, tak ty si vlastne si tvoril produkt sám pre seba a že verím tomu, že toto zaujme ľudí, ktorí majú dokopy 100 miliónov eur? Vieš, že presne, jak to ty hovoríš, že bol som u zubára, hej, a teraz mi hovoril ten kamoš ešte predtým, hej, jak som založil Finax, hovorí, že jemu tí zákazníci hovoria, že voláme ho Deži, hej, on je Milan, ale že Deži, že urob mi to tak, ako by si tie zuby urobil sebe, hej. A vieš, ja som dovtedy prenával finančné produkty, kde som v živote to nemohol ponúknuť rodičom, rodine, známym, kamarátom, hej. Vždycky, keď sa ma pýtali, že čo, Ďuri, nemáš nejaký produkt? Ja nemám, hej, že sorry. No a takže hovorím si, že tak urobím to tak, naozaj, že vtedy som si to tak uvedomil, keď mi to ten kamoš hovoril,
a tých zuboch, že tak ja to urobím tak, ako keby som si to naozaj robil, že pre mojich kamarátov, známych, rodinu, a že dneska to tak aj naozaj je, že dneska mi akurát ukazovala moja vlastne, alebo tam naša taká, že máme nejaké reporty, musíme dávať do MBSky, že vlastne moja rodina je vlastne druhý najväčší taký klan, čo tam má najviac objemu peňazí, hej, v správe, hej, takže proste, že naozaj je to tak a že som rád, že vlastne som dokázal proste aj mojich rodičov, ktorí majú 70, že investovali, akože dobre, že vtedy na začiatku investovali, že dobre, že Jurka podporíme, niečo mu tam dáme, ale že po 3 rokoch oni, že máme 20% tam zarobené, že nechápali, a to ešte bola korona, a to ešte bola 2018 nejaká kríza, hej, a tak ďalej, potom vyšplhalo sa to až na nejakých 40%, a to nemali ani najrizikovejší produkt, ne? Potom to teraz to kleslo po tej vojne, ale stále majú proste zarobené. Tak hej? sme v campuse, čo je jeden zo startup hubov, alebo pracujeme na spájaní komunity startupistov na Slovensku. A presne, že často tvoji úvodní fanúšikovia, friends, full and family, a úvodní investori, čo kupujú tvoje produkty, takže u teba to spĺňa minimálne family, že sa to vyťahlo. No a k tomuto rovno premostím, že startup versus seriózna firma, kde by si, alebo startup versus podnikanie, alebo také, že ideme to škálovať, nejdeme možno robiť medzinárodný skokový biznis v tech, to môže byť taká viac definícia startupu, alebo niečo veľmi škálovateľného, že kde je podľa teba Finax, jak si nad tým uvažoval, že jak sa pozicionujeme a jak to budeme tým ľuďom predávať, že toto sme my, toto sú kolegovia, poďte pracovať s nami, lebo sme toto. Takže jedna vec je robiť financie na Slovensku. Hej, že tu mám nejaké meno, Domino mi na začiatku neskutočne pomohol, bol našou tvárou, hej, že vybudoval som si aj vďaka nemu. Alebo vyslovene tvárou? Tvárou to, že proste, sorry, ale že títo ľudia, akože tu vyhol kopec ruky ľudí, že investujú vo Finaxe a proste oni mi musia dôverovať. Že to nie, že oni mi dali peniaze, ktoré si museli sakra odmakať, že mesiace, roky, a že to není jednoduché, že proste, že vieš, že preto ty máš... Teraz si prišli vynadať. No, tak uvidíme, hej, ja sa s vami rád porozprávam, ale že proste, že vieš, že ty držíš, prečo ľudia držia, ja neviem, tu oproti jedna z najväčších bank, hej, má sídlo tu vedľa ďalšia, hej, že, a držia v tých veľkých, lebo im dôverujú, že to je 4 steny. A teraz, že dôverovať nejakému technologickému startupu, čiže, dobre, ale že na Slovensku sme to nejako dali, preklenuli, a mali sme tu tvár, potom neskôr prišiel investor Ivan Chrenko, najbohatší Slovák, hej, že už to nám ako keby zasa dvihlo teraz u takých tých bohatších ľudí, ale teraz, že prídeš do zahraničia a to je iný svet. Ty si musíš uvedomiť, že OK, že dáš peniaze, akože, alebo že hore ruky, že kto by tu dal nejakému maďarskému finančnému startupu peniaze, aby vám spravoval ako peniaze, ktoré tu zarobíte, hej, že len tak, že no. Že Attila Vega, ak by to promoval, tak... No, že mentálne sa teraz preniesť do tej roviny, že ja zahraničnému startupu dám peniaze na to, aby mi spravovali, že tu nejaký Juro Hrbatý, ktorý ani nehovorí mojim jazykom, že to je, že škálovať investície je strašne ťažké. Že dneska, keď si zoberieš, že ja som podpredseda asociácie obchodníkov s cennými papiermi, hej, čiže veľmi sa v tej takej lobbyingovej komunite pohybujem, obchodníkov poznám takmer akože skoro všetkých, že tu nikto neponúka služby za hranicami v Čechách, že najďalej sa dostanú niekto do Čech. Teraz akože možno jedni idú, tuším, do Bulharska, ale už tam majú roky nejaké zázemie a dlho si to pripravujú, že to nie je vôbec jednoduché, ale napriek tomu, že tam dokázali, len je to strašne veľká mravenčia práca, že ty musíš tých ľudí 3-krát viac presvedčiť, 3-krát viac peňazí musíme mi dať do toho marketingu, aby som vlastne, ale naozaj zase sme ich nakúpili na tom vzdelaní, na tých našich blogoch, na tých našich podcastoch, videách, že, vieš, lebo veľa ako keby robotvádzarov v Európe predáva ten produkt tak, alebo predáva, že ja mám super produkt, investovanie a poď so mnou investovať. Ale to nie je o tom, že ty investuješ. Ty musíš ho presvedčiť, že, alebo inak vysvetlím, že ľudia sa 1. decembra zobudia,
mám 24 dní do Vianoc, musím kúpiť vianočné darčeky a ide a nakupuje, občas niečo má premyslené, občas nejaký spontánny nákup, ide do obchodu a hľada, čo tam kúpi. Ale že ľudia nechodia, že nebudia sa s tým, že Ježiš, idem kúpiť dôchodok, hej, že na dôchodok potrebujem začať, alebo že vytvárať si finančnú rezervu. Ty mu musíš vnúknuť myšlienku, že prečo je to pre ňoho dobre, že ako mu pomôžeš ten život, že keď si vytvoríš finančnú rezervu, tak najvyššie, keď ti pokazí sa auto, tak nebudeš si požičavať od rodiča, ale akože na to máš tú investičnú rezervu, ale zasa, keď sa ti nepokazí, tak sa ti to zhodnocuje. Hej? A postupne, tým, že proste blogujeme, máme tam jeho vynikajúci tím, akože ten chalan, ktorý je náš country manager, to je par excellence človek, že po 3 rokoch sme to dosiahli do toho štádia, že v Poľsku sme teraz v máji vyhrali, že sme najlepší investičný produkt v Poľsku. To je, že na najväčšej investičnej konferencii v Európe, kde je že 7 000 ľudí, že prezenčne, 120 000 ľudí nám hlasovalo ako online hlasovaní a vyhrali sme to medzi poľskými produktami. Hej, ale že tá cesta, to bolo, že pomaly, že prišiel prvý klient, že yes, prišiel 10 klient, yes, hej, že a dneska proste máme tam 10 000 klientov. Veľa slovenských firm neúspelo v Poľsku. Ale aj celkovo robo-advisory, že ja teraz sa tak ako pozerám na to, aký je ten európsky robo-advisory sektor, to je to, čo my robíme, tie indexové fondy, ETF, tak automatizovane, tak väčšina tých robo-advisorov pôsobia len na tom danom trhu, kde sú. A to ešte, keď si povie, že dobre, že keby ti niekto povedal, že dobre, že nemecký robo-advisor, kto by investoval? Hej, že už sa tu asi možno zdvihne pár rúk, hej. Už je to trocha lepšie, takže majú trocha, ale napriek tomu ešte tak stále nerobia... Tak chcem nejak prirodzene dôverovať, že oni vedia správať peniaze. Ale to vôbec neznamená, že je niekto zo Švajčiarska, že je to OK, hej, len možno historicky majú nejaký cvenk. No, takže aj pre nás, preto sa zatiaľ držíme v strednej Európe, lebo akože Nemec, aby investoval so slovenskou firmou, tak keby si im mal poslať na Ukrajinu peniaze a si povie, že tie sa mi už asi nevrátia. Hej, že bohužiaľ, je to tak, že tá mentalita v tomto biznise investičnom je veľmi tvrdá, lebo to sú tvoje peniaze, na ktorých si musel makať a to je že veľa o tom, že my musíme tým ľuďom ukázať hodnoty, že prečo vlastne ten Finax, alebo prečo by ste mali vôbec investovať a postupne zasadíme semiačko, ktoré rastie a nakoniec možno ho trafím o 2-3 roky, kedy má tú buračku a vtedy si spomenie, že možno keby som mal tú finančnú rezervu a vtedy si založí ten účet. Dobre, čiže tak ste Poľsko, Česko, Slovensko, Chorvátsko a keď uvažujem nad novým trhom, tak to je tak, že musíme tam najskôr spraviť veľa osvety, kto vlastne sme, ukázať expertízu, že takto vy otvárate nové trhy. Ideme teraz do Rumunska, Jasne, že to tu nejdeme všetci kopírovať, lebo každý má svoj biznis v niečom inom, ale toto je to, čo ma zaujíma, že vybudovať zo Slovenska medzinárodný biznis a 4 krajiny už znejú medzinárodnejšie. Tak že znie to medzinárodne, ale že napríklad etablovaní sme dneska len dobre celkom v Poľsku. Začíname teraz celkom dobre performovať v Chorvátsku. Ideme spúšťať budúci týždeň Rumunsko, ale že to bude, že ešte čakajú nás možno rok, 2 mravenčie práce. Hej, že dneska som mal obed s tým našim country manažerom na Rumunsko a sme si dali cieľ, že do konca roka chceme mať že 100 klientov. A on hovorí, že 100 klientov, že Ďuri, že na 20 miliónového trhu, že to čo je za cieľ? Že to ja si ani nemôžem dať taký cieľ. On je proste salesák z IBM, vychovaný, hej, predtým na rumunskej burze robil. A hovorím, ale že to je presne to, že ty nepredávaj to ako produkt. Hej, že kúp si investovanie. Že predávaj to, že ty musíš 100 ľuďom predať tú myšlienku, prečo by mal začať investovať. Preto tebe sa zdá, že 100 je málo, ale ja hovorím, že ty musíš 100 ľuďom predať myšlienku a mne sa to zdá, že adekvátne dobrá, že ja s týmto výsledkom budem spokojný. A on ako keby z toho obeda odchádzal, že OK, že dobre, že možno v Rumunsku bude, akože dneska tam není žiadny robo-advisor alebo niekto, kto robí ten biznis ako my, takže je možné, že bude tam pár desiatok, stoviek ľudí pripravených, že áno, že konečne niekto prišiel, to ETF-ka a online to robí, ale ešte musíme mu to dať nejako vedieť o tom, čiže musí sa to dozvedieť cez nejaké médium, cez nejakého blogera, cez nejakého
niekto, kto sa v tých financiách pohybuje. Aj to ešte ako keby naša úloha. Takže... To je taký možno... s nami slávny Rumun. Nemáte tam nejakého? Ariana Grande? Nemáme. Takže je to mravenčia práca a zároveň akože, že my nie sme startup, že my sme celé toto vybudovali. My keď hovoríme, že máme skoro 500 miliónov assets under management a to máme, že zatiaľ sme spálili 2,2 milióna hotovosti, eur, hej, cashu, takže proste, že to tí zahraničí na nás kúkajú, že to je unreal, že také číslo, že to nikto nemá v zahraničí, nechápu. Ale áno, že robíme to zodpovedne, po malých kuskoch, snažíme sa raz organicky a nechceme byť taký ten startup, že tu narizujeme, že proste milióny alebo desiatky miliónov, hej. Že dneska najväčší robo-advisor na svete už má správe, že 40 miliárd $, ale minulý rok ešte potreboval narizovať 163 miliónov, hej, a že kde tie peniaze pália, hej, že strašne veľa. A my máme za sebou prvý profitable quarter tento rok, čiže po 5 rokoch, že hrozne som šťastný, že sa nám to podarilo. A presne... break-even po 5 rokoch nejako prichádza. No, a to je akože áno, lebo proste, keď chceme mať, že 1% poplatok na klientoch, to nie je, že ty predáš tento iPhone a že náš na ňom maržu 30%, hej, že proste, že nie, hej, že ty nám musíš dať strašne kopec peňazí a my z toho máme, že percento ročne, ešte mŕte zľav, hej, že keby som sa tu spýtal, že kto má tu nejaké zľavy, tak ešte minimálne 3/4 tých ľudí ponúkne nejaké zľavy, takže v konečnom dôsledku ten efektívny poplatok u nás je, že 0,82, takže z toho musíme nejako vyžiť, zarobiť, takže je to taký biznis, že nielen hovoríme tým našim klientom, aby sa správali k financiám zodpovedne, ale že sme fest na seba tvrdí, že každé jedno euro akože musíme otočiť dvakrát v tej ruke, kým ho minieme. Môžeš zazdieľať trošku príbeh, lebo však Ivan Chrenko je veľmi off record, nikde skoro nevystupuje, je veľmi taký pod pokrievkou, ale zároveň presne jeden z najbohatších Slovákov. A klobúk dole za to, čo buduje a vybudoval a presne buduje medzinárodný biznis, tiež veľmi kompetitívny. A že máš tam nejaký príbeh, jak vlastne toto celé, že idem do vás zainvestovať, vzniklo a čo tam bolo také možno nejaká skúsenosť zaujímavá, čo ťa naučila, že s takýmto človekom sa baviť? No, ja by som to tak začal, že v prvom rade musíš mať babku, ktorá ti povie, že Jurko, ty si dieťa šťastený, hej, že proste, že ja neviem, asi som sa teda narodil proste možno od nejakou šťastnou hviezdou a mne toto vždycky babka opakovala. Mám nejaký taký ten mindset, že proste podarí sa mi to, hej. A akože Ivan, alebo investícia Ivana, že to je náš jediný pitch, ktorý my sme mali v tom čase, že to je akože, áno, som dieťa šťastený, ale že proste, že podľa mňa, že spojilo sa tam veľa vecí, že Ivan jednak hrozne má osobne rád investovanie, celú tú tému, že jeho popri tom, že on robí ten realitný biznis, jeho hrozne akcie naplňajú, sleduje firmy, jak sa vyvíja, valuáciu, že on niekoľko rokov tým žil, osobne, akože nie ako pracovný život, ale taký ten, že ten osobný život a hrozne ho bavilo hodnotiť, že ktoré firmy budú rásť a ktoré budú klesať a tak ďalej. A spojilo sa to v tom, že naozaj ten tím u nás sa nazbieral taký jak to mature, jak to povieš po slovensky, už taký zrelý, taký vyzretý tím. Spojilo sa to v tom, že chalan, ktorý mu radil v investovaní jeho osobného majetku, tak zhodou okolností bol môj kamarát, s ktorým som hral tenis a on mu vlastne ešte predtým, jak my sme zakladali Finax, hovorí, že Ivan, že tu je taký zaujímavý segment, ktorý vzniká v Európe, ten robo-advisor, že či by si nechcel, že by sme to tu spolu založili, hej. A Ivan vtedy na to tak nejako povedal, že nie, že toto nejdeme robiť. A potom on mi to hovorí, že Ďuri, že takýto biznis, že počuje, že práve to zakladám, ešte som nemal licenciu, a že dobre, že po roku, a keď začneme byť úspešní, že tak prídeme za Ivanom a uvidíme, že tak sme mu to pitchli a bolo, akože tam strašne fungovala tá chémia. Hovorím, dieťa šťastený, tak jak na veľa kolegov som mal, že proste, že som ich stretol, že proste odtedy tá partia neuveriteľne dobre funguje, tak aj tuto sme sa stretli. Ivan dodneska
viac menej nie je vôbec, a ja som aj hrozne rád za to, aký je, že proste, že on je extrémne inteligentný človek, že jeden z najinteligentnejších človekov, ktorých ja poznám, ale napriek tomu, že riadi tie biznisy relatívne veľmi nezávisle, veľmi dáva nám priestor, dobre, plníme všetky čísla, dokonca sme že akože prekročili proste tie KPIs, ktoré sme si dali. V čase, kedy ten trh nám prijal, dobre, keď prišla vojna, to je troška iná story, ale čiže minimálne nám zasahuje, keď tak, akoby, že snaží sa nám pomôcť, dáva nám rôzne hinty, pomáha nám, ako keby, že ľuďmi, keď potrebujeme nejaký know-how z niečo, z marketingu, z legal, HR, PR, hocičo, tak nám dokáže pomôcť. Takže za mňa, že je to taký akože skvelý meč, hrozne sa tomu teším a že bodaj by bolo na Slovensku viac takýchto investorov, aby si mal takýchto founderov aj ty tu v tomto podcaste, ktorí budú mať podobné skúsenosti vlastne s investovaním, alebo teda so zainvestovaním do ich firmy. Mm-hmm. Tak áno, to je akože často to, čo aj tomu startup svetu na Slovensku chýba, že nemáme tu veľa exitov a nemáme tu veľké exity, ktoré by dotiahli veľa peňazí do tohto ekosystému a tí ľudia by zarobili a rozbehli by možno svoje fondy, family offices, alebo oni by sami postavili nové spin-offy, presne, že tu v campuse sedí Exponea alebo Bloomridge po novom, a čo je tiež vlastne Chrenková veľmi úspešná investícia a jeden z mála exitov, ktoré tu máme, takže hej, že toto je niečo, čo sme ešte veľmi pozadu oproti kapitalizmu na západe alebo niekde v Ázii a stále keby čakáme na také viaceré príbehy, aby aj ďalších ľudí to motivovalo a hlavne aby aj tí chalani a baby prišli o tom hovoriť. Určite, no. Tak akože v zásade preto som tu, vieš, že proste, že tá story, a že ja som hrozne rád, že tu vidím strašne veľa mladých ľudí, hej, a podľa mňa, že strašne je to len o tom svojom vlastnom drive, že v akomkoľvek momente to mať v hlave nastavené tak, že či už pracujem pre niekoho, ale že posúvať tie veci dopredu, ďalej, a podľa mňa, že ten mindset človeka buď z neho spraví úspešného zamestnanca, alebo proste dokáže si potom povedať, že OK, som v štádiu, že som zrelý na to, aby že to, čo som sa naučil, idem investovať a našiel som si možno v rámci toho, čo som pracoval, nejakú níž vec, lebo vieš, to je presne ten môj príbeh, hej, že naozaj som v tom investovaní videl, že toto mi nedáva zmysel, ale videl som, že tie indexové fondy ETF, ja som bol teda aj osobne pri zrode toho jednoročného časového testu, to znamená, že kto drží investičný nástroj dlhšie ako rok, tak nemusí z toho platiť dane, tak som si povedal, OK, že wow, že teraz tu mám podielové fondy, z ktorých platíš dane, už len toto. Teraz samozrejme tie indexové fondy oveľa lepšie performujú jak bežné podielové fondy. Tak som si povedal, že toto je taká príležitosť, že teraz keď sa chytím a chytím tú takú níž opportunitu, tak v tom vidím zmysel a keby aj nie, tak čert to ber, že proste že minimálne tie peniaze, ktoré si do toho vrazím, si poviem, že skúsil som za to dobré veci. A za teba aká aká si ty osobnosť ako founder? Že čo je to, čo tebe pomáha a tá firma vďaka tomu rastie a prinášaš a priťahuješ zaujímavých ľudí, ktorí by nešli do BCG, McKinsey alebo do špičkových firiem za veľa peňazí, ale idú robiť radšej s tebou. Že čo je za teba ten tvoj founderský prvok, ktorý definuje Finax? Ja by som povedal, že definuje tá misia a tie hodnoty, ktoré sme si akože na začiatku, čím sme to vlastne s Radom zakladali, že my sme chceli vlastne tu konať tak ako finančné dobro a stále to vnímame, že to tak je. A podľa mňa, že tá mentalita, že my, akože ten love brand, že prečo vznikol, lebo to z nás všetci cítili. Alebo že takto, akože väčšina, teda nechcem povedať, že ja to tak cítim, ale že vnímam, že strašne veľa ľudí nám to hovorí, píšu nám to klienti, že tá autenticita, vieš, že pozrieš si naše videá, tak to sú naše ksichty a my tam tým ľuďom radíme, že ukáž mi tu iné finančné inštitúcie, kde je nejaký CEO a úplne, že ten top management proste
dáva do toho tú svoju tvár a ako keby ide s kožou na trh a hovorí klientom, že toto je najlepšia vec, ktorú treba urobiť. Takže podľa mňa, že nás celé akože tam, kde sme, od toho, že som nakúpil na tú myšlienku tých ľudí, že proste že celý čas som tu budoval s tým, že nejdem tu úplne v prvom rade zarobiť tie peniaze na tom, ale že idem urobiť, že aby klienti zarobili a potom, keď to bude úspešné, tak vďaka tomu pravdepodobne aj ja zarobím a moja firma bude úspešná a bude mať hodnotu. Že začal som ako keby z toho druhého konca. Že my vo finančníctve máme ten vtip, že proste príde ten bankár, rybár. Bankár príde ako keby na Manhattane, hej, a ukazuje to teraz tým klientom, že pozrite sa, že toto sú jachty, toto je jachta nášho ako keby CEO a jachta nášho CFO a ten klient sa pýta, že kde sú tie jachty vašich klientov. Vieš, takže my hľadáme, že keď tí naši klienti, akože možno to tak znie a že teraz si ľudia poviete, že to je taká pretvárka, ale že nemyslím si, že my naozaj týmto žijeme a proste... Juro prišiel na bicykli. Áno, prišiel som na bicykli, hej, že tu mám helmu a proste mám tam opretý proste najlacnejší bicykel z Decathlonu, hej, že to, čo hovoríme, tým žijeme. OK, akože, dobre, tak ja si premostím na svoj príbeh rybára a však ty ho určite poznáš, ale presne dojde finančník niekde do Mexika, tam je rybár, ktorý chytá ryby pre rodinu a on mu rozosníva celú firmu, jak môže postaviť export rýb, jak môže potom vybudovať veľkú firmu nadnárodnú, jak môže ísť na burzu, jak môže mať najväčší rybársky biznis na svete. Potom to exitne a potom bude sedieť doma a chytať pre ženu ryby a ten Mexičan na mňa pozerá, že však to robím teraz už, že na čo mám spraviť celé toto okolo. Takže to je keby tá tradičná otázka, že peniaze alebo život, a ty si to presne povedal, peniaze alebo život, tak som sa tak na to chytil, že jak je to? Peniaze alebo život? Mal si rakovinu, robíš s financiami, hovoríš, že break-even ste pomaly až teraz, že jak je táto téma u teba? U mňa, že ja som ako keby, že v tých svojich osobných financiách naplnil už nejakú takú metu, alebo že mám zainvestované relatívne toľko majetku, že keď už do ňoho nebudem nič musieť pridávať, tak viac menej mi za pár rokov narastie toľko, že bude mi môcť generovať taký príjem, aby mi pokryla moje životné náklady. Hej? A tým pádom ja sa v tejto fáze života, akože ja už len akože mám nejakú mzdu, ale že tá mzda je relatívne, že výrazne trhovo podpriemerná, čo mám vo Finaxe. A akože ale z tej dokážem vyžiť, lebo presne, že chodím na bicykli, akože mám doma aj drahé auto, ale bola to že najväčšia finančná blbosť, ktorú som kedy urobil, ale urobil som to ešte možno 2 roky pred založením Finaxu, ale to je taká druhá otázka, ešte môžeme k tomu prísť. Aká značka? Volvo, akože high-endové auto, úplne, že pomaly, že najdrahšie Volvo XC90, hej, v plnej výbave. A teraz, že vieš, a to je, odbočím teda, vrátim sa, že Volvo, že vtedy som to kúpil, že za 90 000 eur, hej, že to je že cena bytu vtedy, hej, a že keby som si kúpil také isté štvoročné auto, hej, za 45 polovičnú cenu a tých 45 000 investoval, tak dneska, alebo kúpil byt na hypotéku, dneska som z toho mohol mať, že 200 až 250 000, o 10 rokov 400, hej, kdežto dneska z 90 000 mám 45, hej, a o 5 ďalších rokov budem mať z toho 20 a o ďalších 5 to bude na šrotovisku, hej, čiže že namiesto toho, aby som proste, vieš, že dobre, no ale bohužiaľ vtedy som proste bol ruka hore, bol som ten dravý finančník a bolo mi povedané ako CEO biznisu, proste musíš mať zodpovedné reprezentatívne auto a že keď zarobíme, musíš si kúpiť, tak som si kúpil. No, ale akože vieš, že dneska to je úplne, že finančný akože nonsense, to už úplne, že inak vnímam. No a teraz, bože, otázka späť, kde si ma vytrhol? Peniaze alebo život. No, takže, vieš, že ja už tie peniaze nevnímam ako najdôležitejšiu hodnotu v živote, že ich potrebujem ešte zbierať. Snažím sa ten život žiť možno inak, striedmejšie, ale možno, že mne to dáva oveľa väčší pocit naplnenia.
tento rok napríklad som si dokázal proste zobrať mesiac neplateného voľna v lete. Strávil som ho s deťmi, mám 2 synov, 10 a 12. Proste cestovali sme po Európe karavanom. A to je pre mňa tá hodnota, ktorá je v tejto fáze života akože dôležitá. Hej? Že napríklad robil som taký článok o tom, že ako maximalizovať vlastne úžitok, že teraz, dobre, že vy ste tam, alebo tu na kamere, hej, že vaše financie, alebo váš majetok tak nejako v živote proste nejakým spôsobom rastie, hej, ale že vaše zdravie do istej miery ako keby, že takto nejako klesá, hej, to znamená, že keď máte najviac peňazí, máte najmenej zdravia, a keď máte najmenej peňazí, máte najviac zdravia. Hej? Že ten úžitok, kedy sa to najviac stretá, alebo že kedy treba si ten život proste, že máš relatívne že dosť peňazí a zároveň ešte dosť zdravia, aby si to užil, je niekde medzi 40. a 60. rokom života. Hej? Tak áno, čiže som v tej fáze, kde som si povedal, že OK, že možno, ako aj mal som to šťastie, že sa mi podarilo niečo finančne ako keby vybudovať, ale už nepotrebujem možno až toľko sporiť, chcem teraz tie peniaze aj si nejako užiť a potom uvidíme, alebo keď budem mať 80, tak asi sa mi už nebude chcieť ísť. Už to vidím na svojich rodičoch, že majú 75, má tatino a proste každý rok už sa mu chce ísť menej a už ho musím niekde ťahať, aby vôbec niekam išiel, alebo pomaly, že a už sa mu ani nechce. Hej, takže proste na čo, že to je vlastne taká, že die with zero, že na čo ty budeš budovať peniaze na to, aby si ich zobral do hrobu a čo potom, hej? Že dobre, že niektorí hovoria, že tak môžu to deti zdediť, no ale tak prečo ich nedám tým deťom teraz, keď napríklad budú mať moje decká 25 a budú chcieť nejaké bývanie a ako potom, keď ja zomrem 90, keď budem mať 60 a tatko, ale ja už tie parchy nepotrebujem, že sorry, ja už som si zarobil za svoj život, hej? Čiže inak treba trocha rozmýšľať. Zaujímavá téma aj všeobecne koncept Die with Zero, aj celá kniha. Kto nepoznáte, tak vypočujte si aspoň podcast s tým pánom. A presne tam hovorí aj túto myšlienku s tým dedením, že my všetci dedíme 60 plus ročný a presne, že najlepšie ti pomôže ten starting kapitál po škole, po strednej, po výške. Keby si dostal tie prachy vtedy, tak možno veľa rozflákaš, ale pomôže ti to možno si zobrať prvý byt, auto, nejaký základ a... To je presne ten môj prípad, že ja som preto aj o tomto blogoval, že mne rodičia, keď som mal 26 rokov, dali 2 byty. Hej? A teraz, že ja som mal taký neskutočný základ do života, že dneska by tu Finax nebol. Lebo proste v čase, keď som ja už tie peniaze mal, hej, tak ja, keby som tie byty nemal, tak riešim určite svoju bytovú otázku. A že Finax, hej, že tie búch, hej, že proste, že bohužiaľ, ale že vďaka tomuto mindsetu, že moji rodičia si povedali, že OK, že dáme tomu Jurkovi tie peniaze na to, aby ich zdedil teraz, aby mu pomohli v tom živote a že ja tento mindset už si budujem teraz vlastne nejaký základ do života pre moje deti, aby som niečo podobné odozdal im, aby oni vďaka tomu možno inú hodnotu mohli priniesť tej spoločnosti možno a posúvali ju tak, jak ja sa ju snažím posúvať napríklad vo financiách, oni nech ju posúvajú v tom, čo oni budú chcieť. A nemuseli možno až toľko rozmýšľať nad tým, že ako zabezpečím seba, rodinu a tieto veci. Super koncept a super koncept je aj Slido, ktoré sme dneska nevyužili. A je to veľmi slovenský úspešný projekt, takže verím, že vy sa nebojíte čokoľvek sa opýtať. Takže ak máte niečo na Juraja, čo vás trápi, zaujíma, alebo chcete možno dodať do diskusie, tak kľudne dvihnite ruku alebo len zakričte a dajme si teraz také mini Q&A a nech aj vymeníme nejaké pocity. Takže ak má niekto niečo, čo chce opýtať, povedať, tak poďme. Kľudne aj tie nepríjemné otázky. Ja mám nepríjemné. No. Či máte nejaký plán alebo predstavu, ako zaceliť na ľudí, pre ktorých je to vaše 1% že drahé, že radšej si kúpim proste jeden fond na Interactive Brokers a nemusím riešiť proste nejaké ďalšie poplatky. Či vidíte potenciál v tejto časti trhu? Pozri, že potenciál v tejto časti trhu je taký malý na slovenskom meradle, že nie je pre nás zaujímavý a zároveň, že podľa mňa snažíme sa dlhodobo ľuďom vysvetliť, že ten polper, ale neviem, teraz, že
že budeš to mať lacnejšie, o polovicu povedzme, hej? Že strašne veľa ľudí špekuluje nad tým, kde získa o 0,5%, o percento, o 2% vyšší výnos. Keby tí ľudia celý ten čas investovali do špekulovania nad tým, ako zarobiť peniaze a viac peňazí, ako minúť menej, ako rozumnejšie tie peniaze svoje spravovať, tak akože majú v konečnom dôsledku z toho oveľa väčší užitok. A teraz až dám ti to úplne na konkrétnych číslach, hej? V Čechách máš nejakého robo-advisora, veľmi podobný koncept ako my, ale kebyže oni predávajú oveľa viac produkt. Hej? A ich priemerný zákazník má o tretinu, čiže náš priemerný zákazník má dneska 9800 eur u nás uložený, ich priemerný zákazník má 3300 eur. Hej? A teraz, že čisto je to o tom, že my sa oveľa viac snažím, alebo ja to vnímam, že prečo to tak je, že rozmýšľali sme, že prečo to tak je, prečo my v strednej Európe máme v tomto meradle oveľa najlepšie čísla, lebo my učíme ľudí, ako ušetriť na vode, na elektrine, kedy si kúpiť správne auto, že kedy je ten správny čas kúpiť auto, predať auto, ako sa sústrediť práve na to, aby zarobili viac a že keď túto energiu hľadania discountu o 0,0 nič investuješ do toho, ako viac zarobiť, prípadne viac ušetriť, tak to je vlastne, že keď si zoberieš, že niekto, kto investuje 100 eur mesačne, vďaka tomu bude investovať 200 eur mesačne, čo nie je taký veľký rozdiel. Ale je to dvojnásobok, to znamená, že keď raz ty budeš mať o 40 rokov 200 000 alebo 400 000, tak to je fest rozdiel. Hej? Alebo možno vďaka tomu, že si urobíš finančné návyky, že ja som z toho človeka, že hore ruka, prešiel tým, že som si čítal strašne veľa knižiek, tie blogy, ktoré sme proste písali, tým sme žili a že ja som si usporiadal svoj život tak, že dneska mám finančné návyky tak neskutočne dobre nastavené, že ja vďaka tomu žijem o 30% nižšom rozpočte a všetky tieto peniaze proste môžem investovať alebo ako keby že šetriť a že to je obrovský rozdiel a napriek tomu, že žijem oveľa spokojnejší život, hej, že vôbec mi nič nechýba, hej, že to len blbé to, že ja neviem, mal som peniaze v nejakej nemenovanej banke, kde som platil toľko poplatkov, že keď bol môj účet, môj manželky účet, moje nejaké jednoosobové SROčky, čo som tam mal, som si zrátal, že 500 eur som platil za poplatky. Ročne. To je nepredstaviteľné peniaze. Zmenil som účet, mám teraz mBank, firmu mám, tú jednoosobovú, čo mám ešte, mám vo FIU, mám nulové poplatky, 500 eur doma, 40 eček doma, každý mesiac. A toto som urobil vo viacerých výdavkoch a veľkých, keď toto je že nič výdavok, hej, ale že potom máš veľké výdavky, auta máš, byty a tak ďalej, hypotéky. Keď urobíš si tento poriadok, toto sú možno stovky eur a to je to, čo rozhoduje. Čiže nehľadajte, podľa mňa, že príjem v maličkostiach, ktoré podľa mňa nie sú až také podstatné, hej. ale nespomenul si Česko. A či tam vidíš možno nejaký pattern, že prečo sa vám to nepodarilo, alebo že prečo sa vám to nedarí tak rýchlo? Pattern je veľmi jednoduchý. V Čechách máme konkurenta, ktorý investuje 20-násobne viac do online reklamy, ako my sme boli schopní investovať v Čechách. 4-násobne viac, ako my máme vôbec celý budget na marketing, hej, na 5 krajín. Takže proste by default, akože neprerazíš tam, akože máme tam klientov. Napríklad teraz, akože Vy nemáte vôbec agentov? Vy ste čisto... V Čechách máme na Slovensku agentov. Český, akože napríklad zákon je taký, že agenti nesmú sprostredkovať zahraničnému obchodníkovi, čo je nejaká vec, ktorú my sme claimovali na úrovni Európskej únii a že má sa ten zákon meniť, alebo akože ty nemôžeš akože v rámci Európskej únie pravidlá sú také, že ty nemôžeš zvýhodňovať svoju domácu firmu oproti nejakým zahraničným firmám. To sa akože nesmie. Ale napríklad je tam problém s DPH-čkou, presne, že zle si Česi nastavili DPH-čku a akože dobre, akože priznali nám České ministerstvo financií, nám to priznalo, áno, máme to zle nastavené, budeme to meniť, ale už to akože brzdia rok a ešte to akože pravdepodobne rok budú brzdiť, kým dosiahneme to, aby bola harmonizovaná DPH-čka aj v Čechách, aj na Slovensku.
A akože je to tak, no proste my ponúkame tú službu za rovnaké fičko, ale oni DPH nemajú, lebo je zle napísaný český zákon, respektíve ministerstvo financií povedal, že mali by účtovať DPH, ale zákon je zle napísaný, čiže keby sme ich chceli postihnúť, nemôžeme. No, tak toto keď ti povie chlapík z ministerstva financií, že je to ťažké, no. Takže radšej sa sústredíme ten kapitál a celú tú vôľu sme dali na trhy, kde sme videli oveľa väčší priestor. Hej, napríklad to Chorvátsko, to Poľsko, teraz to Rumunsko. Tak prečo pôjdeš hlavou proti múru, hej, že... ale napríklad ten paneurópsku dôchodkovú schému od budúceho roka by tam mali v Čechách platiť veľmi, veľmi zaujímavé pravidlá. Napríklad, keď tam ľudia budú do toho investovať do výšky 2000 eur, čiže 50 000 českých korún ročne, tak si to budú môcť odpočítať do základu dane. Plus tam bude veľmi veľký benefit zo strany zamestnávateľa. Takže ak toto prejde v Čechách, teraz to pôjde do parlamentu, tak pravdepodobne akože určite veľa investujeme do Čiech, lebo tam zrazu akože budeme mať veľmi výhodný produkt pre českého klienta, výrazne výhodnejší, ako aktuálne sa ponúka. A nachádzaš akože niečo, že na čo si dávať možno pozor pri tých expanziách na ďalšie markety, že čo ti práve možno ukázalo Česko, že toto sú nejaké regulácie, ktoré nám nevyhovujú, ktoré nedávajú zmysel, alebo na ten si to veľa pozor. Niekedy na to pochopíš, až keď tam budeš. My sme napríklad boli takí, že Češi, že to bude kultúrne najbližšie, hej? A kultúrne najbližšie na prekvapenie, že je Chorvátsko. V rámci investovania kultúrne, Balkán, no, ale akože o Balkáne nehovor, teraz som bol akože na Balkáne, som tam cestoval, že nie, Chorvátsko. A teraz, že napríklad Poliaci, že to každý druhý Poliak chce po nás nejakú zľavu. Každý druhý, hej, že proste tá mentalita na lacnejšie služby, že ten Poliak sa v tomto smere nezapre. Ale akože je to tak, hej, a že s týmto tam strašne aj dneska stále bojujeme, ale akože ide nám to, ale akože ten drive na tú nižšiu cenu je tam neskutočný, ale konečne ako keby, že keď tam príde ten európsky dôchodok, bude tam fantastické zvýhodnenie, už to prešlo parlamentom, teraz čakáme ešte Senát, potom prezident, keď to prejde, že budeme tam mať najlepší produkt na trhu, aj v cenovo fičko, aj dneska, akože aj na Slovensku my máme 0,6 ten paneurópsky dôchodok, len sú tam také zlé daňové benefity, že to nikto nekupuje, hej, no tak v Poľsku sú tam dobré, aj v Čechách, aj v Chorvátsku, a že toto bude náš core produkt pravdepodobne na týchto trhoch, hej. Takže každý trh je iný. Maďarsko, sme začali s Maďarskom, sme si mysleli, že aj tu máme 10% Maďarov, že to je tak kultúrne, že úplne, že bohužiaľ ten, kto je tam pri moci, tak rozbil rôznymi opatreniami ten investičný trh, že vlastne neexistuje tam spôsob, ako tam preraziť. Akože máme tam nejaké nízke stovky klientov, servisujeme, ale hovoríme, že kúrime a svietime. Že tam sa viac toho dneska robiť nedá. Ja by som mal ešte otázku, že ty si vlastne, že ty si to dieťa šťastnený, že hľadám z pohľadu toho biznisu, že aký je tvoj najväčší biznisový fail? Že čo si sa z neho naučil? Biznisový fail? Alebo to nie je životný, že... Ale... Tak už napríklad akože to Volvo, to bol veľký fail. Že taký akože finančný FCK, hej, up, tak to akože to bol asi, že toto bol akože, že asi najväčší. Neviem, no, ten biznisový fail vo Finaxe, neviem, že to je spanilá jazda, akože ja mám stále pocit, hej, že milujem tento job, milujem každý deň sa proste zobudiť a ísť tam pracovať. Neviem, akože nemyslím si, že sme ešte zažili biznisový fail, hej, že taký, že true, kde som si povedal, že tak toto akože sme fakt. COVID a vojna ťa vyobracali ako majiteľa firmy? Bola pre nás spanilá jazda, pretože musíš si uvedomiť to, že dneska ľudia, že vy ste svetlá výnimka, že 160 hodín pracujete a dneska tu trávite hodinu času nad tým, aby ste sa zamysleli nad tým, že ako tie peniaze a život s peniazmi riešite. Hej? Ale že drvivá väčšina ľudí, že tu maka ide sa zodrať, aby zarobila peniaze, ale není schopná hodinu mesačne investovať do toho, aby vôbec rozmýšľala o peniazoch, aby si, na čo míňam, ako tie peniaze, ktoré mám z banke, zhodnotiť.
A zrazu prišiel COVID, tí ľudia robili, ale že vlastne zrazu nemali čo robiť, nemali sa s kým stretávať, nemali sa kde minúť. Teraz chodili po tom Facebooku a čítali tie naše blogy, počúvali naše podcasty a zrazu tú hodinu, dve mali, že to bola naša že totálne spanilá jazda v tom, že nám sa začali valiť desiatky, stovky klientov denne, ktorí zrazu, že my sme im vlastne dokázali, mali čas na to, aby sme tú myšlienku predali a zamysleli sa nad tým svojim životom, lebo čušali pri tej telke a už ich to nebavilo pozerať ten Netflix, už mali vypozerané všetky seriály. Takže že toto bola pre nás spanilá jazda. Vojna naopak bola, že po neskutočnej spanilej jazde, ak to išlo hore tie trhy, že bolo pre nás veľké také momentum, ako komunikovať s tými ľuďmi, že pre mnohých z nich, že my sme ich totálne nahúckali, že teraz tu sa ide zarábať, mnohí z nich už zarobili 10, 20, 30% a zrazu, že bum, zrazu tam ten zisk tam nebol, alebo tí, čo prišli, bo najviac investovali všetci na tom vrchole, že november, december pred vojnou, lebo to je vždycky tak, pred každou krízou je, že najväčší záujem, tá bublina ti rastie najviac na konci. Hej. A teraz, že vlastne ale vďaka tomu nášmu vzdelávaniu, kde sme ich kontinuálne učili, že tá kríza príde, nie je otázka či, ale kedy, tak drvivá väčšina ľudí nevybrala nám tie peniaze, dokázali sme ich upokojiť. Áno, určite boli ľudia, ktorí sa zlakli, ale že tá komunikácia musela byť iná, bola to pre nás veľká výzva. Na druhej strane, že my sme už pri tej druhej investícii od Ivana mali na to vytvorený buffer, pretože my sme, akože ber to tak, že my sme platení z peňazí pod správou. Čiže keď máme, ja neviem, 500 miliónov, tak máme peniaze, percento z 500 milióna. Keď burza klesne o 20%, zrazu máme peniaze zo 400 miliónov, čiže o 20% nám klesnú tržby. A my sme si už v tej druhej investície na toto vytvárali nejaký buffer, aby sme nemuseli teraz, že panikáriť, prepúšťať zamestnancov a tak ďalej. Čiže my sme tieto peniaze plynulo na to spendli. Dokonca sme išlo aj 50 000 eur išlo na Ukrajinu, na rôzne podpory, ako keby oblečenia, spacáky, proste vybavenie, hej. Čiže takže bolo to náročné, ale že to je náš biznis, to je náš dennodenný chlebík, dokázať tých klientov naučiť, ako sa správať v kríze. A keď to tak teraz poviem, že moji rodičia to boli, že v 70 začali investovať, zarábali, prišiel COVID a za týždeň, že 30%, že zmazal celý ich zisk a boli 10% strate a už mi volali vyplašení, že Jurko, čo máme robiť? Už strácame, prerábame peniaze, hej? Nič držať, hej? Prežili to, potom začalo brutálne rásť, boli 40% zisku, prišla vojna, boli v 20% zisku a nič. Žiadny telefonát neprišiel, lebo už boli v 20% zisku, už si prežili tú krízu, čiže je to len o tom tých ľudí naučiť dlhodobo nejakým spôsobom to vnímať. Ja to hovorím, že investíciu musíš, keď investuješ dlhodobo, napríklad na dôchodok, že to musíš vnímať ako byt. Hej, že teraz klesli cenu nehnuteľností o 10%, hej? Keď v tom byte plánujete bývať aj naďalej, trápi vás to, že tá nehnuteľnosť klesla o 10%? Nikoho to ani len nenapadne, že by sa nad tým zamýšľal. A ten istý princíp musíš mať aj pri tom investovaní, že ty keď investuješ do dôchodku, ty máš nakúpený istý počet akcií a proste to je to, čo máš nakúpené. Dobre, tá cena je dneska taká, ale že dlhodobo to rastie. Hej? Čiže nevnímaj to ako prepad ceny, ale ty proste žiješ, toto budeš mať na dôchodok a nerieš. Hej? Mentalita. Super. Investora tentokrát, hej? Arťo? No ja si myslím, že počas koronu ľudia začali investovať viac, lebo začali sa báť o peniaze, nie? Že skôr ako sa začali nudiť doma. Podľa mňa toto bol hlavný ten impuls k tomu, aby investovať. Ešte raz, že kvôli čomu, že? Že sa báli. No dobre, ale báli sa. Vieš, že akože tá neistota zase na druhej strane bola veľká, ale že áno, že bol tu veľký prebytok, že tá naša klientela, áno, že to ste, akože teraz ja nejdem tu nikoho hodnotiť, ale že je možné, že to taká tá stredná, trocha vyššia trieda, ktorá zarábala predtým, že 2 až 4 tisíc eur, povedzme, že nejaký taký priemer,
A zrazu oni akože minuli na mesiac 1000, lebo nemali kam ísť, nemali kde ísť do tej reštiky, nemali ísť kde na dovolenku a tak ďalej. Takže áno, že bol tam veľký prebytok a hľadali s tým, že čo s tými peniazmi, ale akože hľadáš, to znamená, už to je to, čo som hovoril, že sa venuješ tej finančnej gramotnosti alebo tej hodine, že ako tie peniaze zhodnocovať, čo s nimi robiť. A vieš, my sme nemali, že neviem, aké reklamy, hej, že tá reklama bola o tom, že sme písali tie články a toto oni čítali, lebo vieš, že ty... Ale samotný impuls podľa mňa z tých ľudí, že oni začali vôbec to pozerať a hľadať, tak bol ten, že oni začali sa bať tie peniaze, čo s nimi. Lebo pochopili, že vlastne majú nejaké peniaze, ktoré teraz nemíňajú stále, že im sa niečo hromadí, alebo ich nestráti, tak začali to investovať. No, tak ja si nemyslím, že tá obava, akože áno, asi je tam aj taká skupina klientov. Že počas korony, prvého mesiaca, tak padli veľa podnikov, biznis a podobne, nikto nevedel, že čo s tým a mali nejakú koľko peniaz, tak začali to tiež... No dobre, ale akože, vieš, tiež si videl, že tá burza tiež padla o 30%, vieš, čiže ideš, akože... Ale podľa mňa prvého 2 mesiace tak neboli nejaké investície. Takže začali byť až potom, keď sa otvorilo po prvej vlne, nie? Je možné, že ty si to tak vnímal a mohla skupina ľudí okolo teba vnímať. Ja len hovorím, že myslím si, že väčšina ľudí, akože to, čo my máme navnímané od klientov, to väčšina vnímala skôr inak, ale že určite boli rôzne skupiny, ktoré mali rôzne tie fears, tie strachy, hej, alebo obavy, ako si to ty hovoril, a každého mohlo motivovať niečo iného. Čiže ja beriem, že asi tam mohla byť aj taká skupina, ako ty popisuješ. Možno my vnímame, že boli aj iné skupiny. Môžem ďalšiu otázku? Kľudne. Keď sa otvárajú nejaké nové trhy, tak robíte research sami, alebo beriete nejaké firmy v tých regiónoch? Sami, väčšinou si to akože veľa diskutujeme, hej, že napríklad to Rumunsko, že my sme sa rozprávali so strašne veľa ľuďmi priamo z Rumunska, nejakí ľudia aj prišli, pozvali sme si ich, takí potenciálni country manažéri. A tak ako vyhodnocujeme, že a teraz, že to Rumunsko vyskúšame, ideme do toho niečo investovať, ale to neznamená, že proste, že nezavrieme tú myšlienku, akože pozrieme, vyskúšame, keď to nepôjde, je možné, že o rok si povieme, OK, budeme len kúriť a svietiť, hej? Ale možno si povieme o rok, že super, ide to, tento trh má potenciál a ideme do toho naplno a ideme akože vyvíjať, pušovať viacej marketing, ale vieš, že ten rozpočet, ktorý má to máme, že to je, že pár desiatok tisíc eur, hej, že to je... No, jasné. A aké metriky pozeráte, že či to je ten trh, alebo nie je ten, že či vôbec to skúšať, že či napríklad nejaké, ja neviem, percento, koľko ľudí sú ochotní platiť za CITF, alebo na čo sa pozeráte? Ja by som povedal, že máme také, viac ideme na toto pocitovo, vieš, že to je to, čo hovorím od začiatku, že ja tento biznis nestávam na to, aby som zarobil teraz, že čo, teraz akože, keď budem mať 2 milióny, ja nebudem iný život žiť. Keď budem mať 10 miliónov, akože, že mne napríklad ani žene, že mne nevyhovuje ísť do hotela, akože 5-hviezdičkového hotela na dovolenku, lebo mne to je proti srsti. Hej? Takže proste ja nehľadám za všetkým motiváciu len peniaze a akože pozerám sa na tú krajinu, takže že ja tam idem zarobiť peniaze o 5 až 10 rokov. Hej? Čiže vieš, že ten pocit, vieš, že v tom Chorvátsku akože ide nám to, super, ale že 3 roky sme to akože dotovali a 2 roky sme sa pýtali pomaly každý deň alebo každý mesiac, že čo to Chorvátsko chalani, že čo, ale zotrvali sme a akože naučili sme sa, že tu Jano mi pritakáva, hej, lebo on bol taký, že nebol úplný zástancom toho, hej, a akože boli tam ťažké diskusie, ale že dneska sme si povedali, že áno, že musíme byť fakt trpezliví a postupne, ale vidíme to, že to mravenčou prácou, keď budeme tie témy naše komunikovať, budeme tie blogy a ten content tvoriť, čo iní netvoria, tak v konečnom dôsledku, že my tam prerazíme. Ale je to ťažké, takže vieš, že tie KPIs, že 100 klientov v Rumunsku na konci roka, že to je, vieš, čo je to? Akože to nemôže byť ani metrika toho, že idem ziskovať a akože už stojí ma to, lebo to je že čistá strata na tom, hej, že ani toľko majetku nebudem mať na tých klientoch, koľko ja do toho vložím peňazí. Takže uvidíme, ako to pôjde a že možno o rok
si na konci budúceho roka si povieme, že OK, že čo ďalej, ale dovtedy proste ideme nejakú našu víziu a ideme viac pocitovo ako to, že idem teraz zarobiť nejaké KPIs. Ale vieš, že vďaka tomu, že alebo takto sme tú mentalitu sme mali na začiatku na Slovensku, sme podľa mňa dneska tam, kde sme, že keby som išiel, že musíme zarobiť, že chalani, že tu a za každým vidím nejaký groš a peňaz, tak tí klienti nám neuveria ani, že dneska tu určite nesedím, lebo by nám tú víziu neuverili. S tomu chápam, ja len skôr, že trhov je veľa, tak že prečo Rumunsko alebo Chorvátsko? 20 miliónov ľudí. Chorvátsko nič, mal som kamošku Chorvátku, ktorá sa tu vydala, hej, a za Slováka som ju tu stretol po pár rokov, ty čo tu robíš? Tak sme dali reč, zistil som, že napriek tomu, že ja som rozhodoval tenis, ona rozhodovala tenis, ale študovala finančný manažment, že možno by sme otvorili Chorvátsko, že čo, tak poďme, ideme do toho, hej. A Čaja proste, že nerobila nikdy finance, ale akože mala drive a to bolo pre mňa to, že ona sa zakusla do toho jak bulldog a že dneska je takou rešpektovanou osobnosťou na úrovni osobných financií v Chorvátsku, že ju pozývajú na najväčšie konferencie v Chorvátsku a že to bolo o ľuďoch. Hej, takže neviem, akože zasa mám super šikovného country manažera na to Rumunsko. Som strašne rád, že som ho našiel. Tento žije konkrétne na Slovensku. Hej, a uvidíme, hej, že necháme sa prekvapiť. Čiže najprv to boli ľudia až potom? No, je to taká kombinácia. Kombinácia toho, že mám nejakú víziu, musím mať na to nejakého človeka. Teraz na Slovensku napríklad sa nám nikoho nedarí nájsť. Vieš, že je to malý trh nejaký, ale naša vízia je, že chceme byť dobrí v strednej Európe. Hej? Tak a Slovensko je v strednej Európe. Hej? Tak berem, že idem postupne a rádom to skúsime nejako vybudovať. Ale že bereme, že to bude, že 5 až 10 rokov, kým sa niekde na tých trhoch dostaneme. Možno. A možno skúsme dať niekomu inému a keď nie, tak vráťme sa k tebe, hej? Možno keď môžem. No. Ja som sa chcel spýtať na začiatku to založenie samotného Finaxu, keď je to vlastne obchodník s cennými papiermi. Nebolo to také strašne veľa regulácií a takýchto vecí, ktoré malo prekusnúť? Strašne. Ja osobne som vlastne chcel ísť tak robiť do tých financií. Zakúsal som sa do toho zákona a až sa mi krúti z toho hlava. Ešte, že také, že ja som finančník, 9 rokov som, ale proste volakedy, že člen predstavenstva nejakého iného obchodníka, zrazu nám prišla kríza 2009, odišiel nám compliance officer, nemali sme peniaze na nového, tak Ďuro, ty budeš robiť compliance officera, tak som prestal byť board member, išiel som robiť compliance officer, musel som si všetko naštudovať, brutálne som sa začal orientovať v tých zákonoch, v podstate vybudoval som ešte aj náci pre obchodníka, aj tohto som vlastne budoval, že pre mňa už, keď som zakladal Finax, to už bol tretí vlastne subjekt, ktorý som zakladal, už som to tak nejako pokopíroval, čo sme mali a jasné, že mám neskutočne šikovnú právničku, že to podľa mňa, že jedna z najlepších právničiek na kapitálový trh na Slovensku, ona miluje ten job, ona zasa povedala, že ja ten Finax urobím z toho právneho hľadiska, že absolútnu špičku, že Slovensku sme určite, že stredoeurópsku podľa mňa, že ašpirujeme tam a sa do toho zakusla, má ten zasa taký growth mindset, ale že tých regulácií, že tam že denne mi to pilí nervy, že čo tam akože všetko musíme zažívať, že to je neuveriteľné a akože že vybudovať dneska z nuly, že ja sa nebojím konkurencie, že kľudne každý, kto má tunak nápad, že ísť robiť RoboAdvisora, že choďte do toho, ale že to je tak náročne vybudovať, lebo to je to, čo tu tá regulácia akože robí, lebo ona je postavená na to, že v Nemecku máš nejakých obchodníkov, vo Francúzsku, ale neuvažuje nad tým, že na 5 miliónovom trhu slovenskom chudobnom Slovensku bude 18 obchodníkov, ktorí tu ledva živoria, že je to fakt ťažké z tohto pohľadu. Však práve, preto som sa na tých chcel tak spýtať, takže najlepšie je nájsť toho dobrého právnika, ktorý by našiel tam niečo na základe toho. Áno, ale že, vieš, na začiatku sme tiež začínali tak, že moja mama bola compliance officer, hej, pani, ktorá robila akože dobre, že robila 20 rokov v banke, robila šéfku nejakého riskového oddelenia, ale že nemal som tiež na zaplatenie, hej, čiže všetko som to vybuchal ja, máme som to dal skontrolovať a vybavená vec, hej, že proste dobre, že dneska už som v tom štádiu, že mám trojčlenný právny tím, lebo keď to robíš 4,
keď to robíme v 5 krajinách, hej, že to je fest náročné. A že napríklad ten paneurópsky, tú licenciu, že sme získali prvý v Európe na tie európske dôchodky, že sme nemali od koho odkopírovať, celé sme to museli vybuchať sami, 2 roky sme na tom robili, že to bolo, že neskutočne ťažké, hej. Takže že ten tím, klobúk dole, že čo dokázal. Tam som videl, že Diego sa hlásil. Jak tej expanzii ešte, že keď napríklad plánuješ trhy, napríklad dáme tomu, že Slovensko, alebo teda Chorvátsko, náhodou že si niekoho stretol, že chceš tam expandovať, že či tam ty reálne, že hľadáš lokálnych ľudí v tej lokálnej kultúre, alebo vy máte nejaké paterny, ktoré tam vy chcete, že to je naša firma, naša kultúra, tu tam chceme dať. A že či potom na to nerazí, napríklad na ten problém toho, že aj Rumúni alebo Moldavci sa inak správajú, že či reálne ešte z miestnych ľudí, miestnu kultúru prispôsobíš to, alebo tú víziu, ktorú máš ty a firma, ktorá má na tú kultúru, tam chceš dostať. Nevieš to, že jednak jedné okopírovať, že to sa nedá, že ty potrebuješ, že musíš hrozne vnímať ten lokálny mindset a v tom investovaní je to oveľa ako keby, že zložitejšie, že ty, dobre, že na obed som ukazoval tomu môjmu manažerovi, že vidličku, že ty nepredávaš vidličku, hej, že proste, alebo že nepredávaš pohár, alebo že niečo, čo má pre tých ľudí, že ty predávaš, že v podstate ľudia premieňajú svoju prácu na peniaze a ty sa vlastne staráš o tú ich prácu. Hej, že to je, alebo že o to všetko, čo oni odpracovali. Čiže ten kultúrny mindset a fit, že musíš ho chápať, hej, musí tam nejaký byť, musí tam byť niekto, kto chápe tej mentalite toho lokálneho človeka, musí rozumieť, že ja nie som dneska tvár ako v Chorvátsku a v Poľsku, proste sú tvárami naši ľudia, ktorých tam lokálni máme, oni zasa dali do toho tú svoju tvár, oni rozumejú, oni odpovedajú na ten Finax radi, oni riešia tie problémy, ktoré tí klienti majú. Akože riešime teraz strašne nejaké deepfake AI, že aby sme nadabovali, alebo deepdub AI, aby sme nadabovali proste nás a že to, čo my tu robíme na Slovensku, ten content, sme dokázali ho predávať v lokálnom jazyku, aby ten človek tomu rozumel to, ale že ťažké, ešte dneska tam ďaleka nejsme, ale možno o rok, takže strašne neskutočne ten AI proste rastie. Ale stále budeme vedieť hitnúť len určité témy, že mudrovačka, perfektné, hej. Už Finax radí, už si budeme musieť dávať pozor, že či náhodou nezachádzame niekde do nejakého lokálneho, hej, že čo už akože nemusí byť vôbec jednak jednej a že naozaj, že prispôsobujeme, lokalizujeme, strašne veľa sa o tom bavíme, že čo tam je, ale to sa na to tam musíš sa stretávať s tými ľuďmi, musíš im telefonovať, musíš dvíhať že voľakedy, že keď bol Finax, sme zakladali, ja som dvíhal tých ľudí. Keď niekto volal, ja, Jano, Rado, proste tých chalanov, ktorí dneska vidíš v podcaste, tí všetci dvíhali telefóny a vďaka tomu sme zistili, čo tí ľudia chcú. Hej, že... Čiže keď riešite ten lokálny, či tam ty úzko pracuješ s tými lokálnymi, máš nejaký hiring, tam na tých kanálach? No, hej, že napríklad v Rumunsku sa nám nepodarilo nájsť, že lokálneho Rumúna, ale máme Rumúna, ktorý tam ešte nedávno žil, ale žije tu v Bratislave zasa. Akože má to svoje výhody aj nevýhody, že dokážeme mu predať ten mindset akože oveľa lepšie, tú našu víziu, tie naše feelingy a on to tam potom akože kultúrne spojí svoju kultúru s tým našim mindsetom a vyšperkuje to tak, ako to najlepšie myslí si, že fituje ten produkt. Super, ešte má niekto jednu poslednú? Čo ma zaujalo, bolo, nespomínali expanziu do západnej Európy, že ako je to tam, že pozerajú na vás ako na nejakú firmu z populárnej východnej Európy, alebo? Takto, že načrtol som to, že presne, že ten vzťah Nemecko a že Slovensko-Ukrajina versus Nemecko-Slovensko, že je to tak, že ten Nemec, že áno, že stiera sa to, že preto napríklad, že strašne tlačíme na vývoj aplikácie, pretože v aplikácii sa veľmi výrazne medzi mladými ľuďmi už stiera to, odkiaľ ten startup je. Hej. Zároveň a napríklad, že teraz sme rozpracovali veľmi myšlienku toho, že ten paneurópsky dôchodkový systém,
že skúsime, že to je prvý produkt, kde vidíme, že môžeme s ním expandovať do zahraničia. Skúsali sme osloviť aj nejaké kebyže venture fondy a tak ďalej, nazbierať na to kapitál, ale akože aktuálne je veľmi ťažká doba na rejzovanie kapitálu vo finančnom sektore, v investovaní, kde strašne veľa startupov nášho druhu skončilo. V Poľsku napríklad 2 najväčší konkurenti nám teraz skončili. To isté sa deje vo západnej Európe, dochádza tam k veľkej konsolidácii. Není v tomto segmente akože dobrý čas, zároveň ten produkt ešte nie všetci mu veria, ale akože máme na to veľmi dobré odozvy. Chcú vidieť, ako dokážeme penetrovať na tých východoeurópskych trhoch, ktoré majú dobre nastavené daňovo odvodené benefity. Napríklad v Poľsku to bude veľmi zaujímavé. V Poľsku zároveň, predstav si, že dneska, ak máš tretí pilier na Slovensku, tak bude transferovateľné tie peniaze. To znamená, že tie peniaze, ktoré sú v systéme, môže ten sporiteľ zobrať a dať ich rovno do Finaxu. Čiže vznikne tam väčšia konkurencia a my ideme zaútočiť práve v tom Poľsku na tie peniaze, ktoré tam už niekto sporí x rokov. To znamená, že môžem do marketingu vraziť oveľa viacej peňazí, lebo ten človek nezačne odo mňa investovať po stovkách a nezačne si ten majetok vytvárať a ja budem čakať 10 rokov, ale že už vlastne zoberiem 10-ročného klienta, daj tie prachy len mne a ja mám pre teba oveľa lepší produkt, ktorý ti bude lacnejší 3-krát, oveľa viac ti bude vynášať, je moderný, je to európsky, keď pôjdeš, presunieš sa a Poliaci radi chodia do iných krajín, tak môžeš si ten dôchodok zobrať do inej krajiny so sebou, čiže má neskutočne veľa benefitov, takže a keď to pravdepodobne, že hitneme nejaké KPIs, tak znova sa im ozveme a povieme, že OK, že v týchto krajinách sme si tie KPIs a že veríme, že ten success dokážeme zopakovať vo Francúzsku, Holandsku, Nemecku alebo na iných trhoch, hej. A toto bola znelka. Zvučka, no, presne. Záverečné otázky. Ja som rád, že ste ostali pozorní sledovať. Juraj, viem, že ide na súkromnú večeru, ale verím, že kým sa ešte bude baliť a odchádzať, tak stále to bude. Takže kľudne ešte využite čas a poďme si ešte taký vzájomný networking a pokecať. A díky moc za čas a v prvom rade, Juraj, díky moc za tvoju ochotu zazdieľať a ďakujem aj pánovi za hudobnú zvučku, takže ešte raz díky moc za pozornosť. Dovidenia.